Elektrobicykle zo série Stereo Hybrid prešli v novej kolekcii Cube 2022 viacerými zmenami a inováciami takým spôsobom, aby svojim portfóliom dokázali pokryť široké spektrum určenia. Modely Stereo Hybrid sú dostupné v troch základných kategóriách, ktoré sú určené podľa zdvihu: univerzálny model s najnižším zdvihom 120, trailový e-bike 140 a pretekársky, respektíve enduro model 160. Rámy nových modelov Stereo Hybrid sú ľahšie, pretože steny rámových trubiek sú tenšie a všetky modely majú tiež vnútrom vedené káble, takže celkový dojem z dizajnu nových e-bikeov je uhladenejší. Nové rámy sú podľa nemeckého výrobcu o 14% ľahšie ako ich predchodcovia, no budú mať v sebe väčšiu batériu s väčšou kapacitou, takže celková hmotnosť týchto e-bikeov sa síce nezníži, ale oproti predošlým modelom sa zvýši výkon, respektíve dojazd. Cube u svojich nových celoodprúžených elektrobicyklov jemne upravil geometriu, takže má dlhší reach a kinematika odprúženia bola navyše vyladená tak, aby bola progresívnejšia. Všetky verzie Stereo Hybrid 160 majú 27,5 palcové kolesá. U modelov 140 zostali 29 palcové kolesá, ale Cube pridal vo veľkostiach XS a S 27,5 palcové kolesá, vďaka čomu by mali sadnúť lepšie aj menším jazdcom. Malými, ale praktickými novinkami sú aj vylepšený dizajn krytu pre otvor na nabíjačku či použitie univerzálnej petky UDH od SRAMu. Cube si dal záležať aj na integrácii, káble sú skryté v novom kokpite, integrovaný je aj senzor rýchlosti a páčka pre nastavovanie výšky sedlovky sú 5 a 6 mm inbusy. U všetkých modelov 140 a 160 nájdete označenie HPC, čo znamená, že predný trojuholník rámu je z karbonu a zadná stavba je zo zliatených hliníku. Čo sa týka pohonu, Cube zostáva verný pohonu Bosch a najnovšia batéria Bosch PowerTube 750 má kapacitu 750 Wh, čo je doposiaľ najväčšia kapacita u batérií Bosch. Vďaka novému konektoru sa batéria nabije na 50% do 2 hodín a na 100% za 6 hodín. Na nových e-bikeoch Cube je v rámci smart systému aj nový displej Kiox 300 s diaľkovým ovládaním. Bicykle od Cube vo verzii Action Team sú vždy ťahákom pre oči a ani u elektrického Endura to nie je výnimka. Cube Stereo Hybrid 160 HPC Action Team má vo výbave oranžový pretekársky špeciál od Foxu, vidlicu Fox 38 Float Factory Fit 4, ktorú vzadu doplňa tlmič Fox Float X Factory. Radenie i brzdy sú z osady Shimano XT, má 12 rýchlostí s rozsahom 10 až 51 zubov, štvorpiestové brzdy s 203 mm kotúčmi a na 165 mm kľúkach E13 je 36 zubový prevodník. Na 27,5 palcových kolesách Newman Evolution SL sú obuté 2,4 palcové plášte, Schwalbe Magic Mary vpredu a Schwalbe Big Betty vzadu. Verzia Stereo Hybrid 160 Action Team má v kompletnej výbave hmotnosť 24,3 kg a stojí 6499 eur.